Také hlúpe, sprosté reči. A pred všetkými, Bože môj, ja som normálne som otrasená z toho, otrasená. Zmiťaš si. Ďakujem. Kávar jeden. Ja, že som mu podmazala, Jašek, ja som sa na žiadného iného muža ani nepozrela, pokým som bola s ním. Povedzte mi, pán... Václav. Povedzte mi, Václav. Chovala som sa k vám nejak... nemiestne? Nie. Alebo som vás niečím provokovala? Nie. Potrebovali ste len oporu v ťažkej životnej situácii. Presne. Áno? Prepáčte, ale ja vám to musím povedať. Áno. Vy ste jeden úžasný muž. A vaša žena musí byť veľmi šťastná. Nemám ženu. Nie? Tak priateľka? Ani priateľku. A tak priateľ? Taký muž ako vy. Čo vám chýba? Bravia, že je... Áno. Ťažké so mnou udržať tempo. Tempo? A v akom zmysle? Viete čo? Potýkajme si. Som Gabi. Vášho.